Bratislavskí vysokoškoláci včera zdolávali Guinnessov rekord, konkrétne v počte ľudí natlačených v autobuse. Základnými podmienkami bol vek nad 18 rokov, výška nad 152 cm a v autobuse sa musel každý dotýkať nohami podlahy. V každodennej reality si študenti urobili recesiu, povedali si, tlačíme sa každé ráno tak či tak, tak prečo sa nepokúsiť napríklad o rekord? Zas vidím ľudí dál, autobus zas mešká, dobieham chuť rád, tlačím sa, veď vieš kam. Môj typ je 295. Každý deň chodíme do školy a pôjde naplnenie, tak určite ho naplníme a to určite podarí. Určite áno. Ako my v MHD, 800 študentov sa musí vlečie. Je okolo tých 300-320 ľudí. Zrazu v úsmevu tvoj som našiel. Auto na 45, ich bolo v autobuse presne 358. a požiadali tak o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Miriam Žiaková, televízia Markíza. Sardinka volej sa cíti lepšie ako my v MHD. 800 študentov sa musí vlečie, natrepaní sú na sebe, chce to len nápad. Ako ťa pohľadom môžem nájsť môj večný zápas. Chce to už konečne za tebou zájsť, stretám ťa stále. Slačený pri dverách strácam dých a má na mále. Tebe sa dostať chcem raz cez všetkých. Prebíjam sa k tebe a už som celkom blízko. Tam zazní spokojne hlas, revízia cestovných lístkov. Utekám rýchlo von, zostať si netrúfam. Skúsim to zajtra zas, že ťa stretnem, dúfam. Sardinka volej sa cíti lepšie ako my v MHD. 800 študentov sa v buse vlečie, natrepaní sú na sebe.